Nový prípad. Konečne nejaká akcia. Som zvedavý, čo mi šéf pridelil. Talianska mafia má na Slovensku sklad pašovaných ponožiek, v ktorých sa nachádza metamfetamín. Ponožky na Slovensko prichádzajú v malých dávkach a pomaly sa odvážajú do celej Európy. Mojou jedinou stopou je zvyšok metamfetamínu nájdeného v ponožke bezdomovca. Najrozumnejším začiatkom je vypočuť bezdomovca. Kontaktoval som svojho kolegu, aby mi ho pripravil na vypočutie. Vypravil som ti ho. Hej, díky. Dobre. Seru. No, zistil som, čo som potreboval. A som sa zahral na dobré. Dobrý deň, pán Novotný. Vítajte u nás na Fizlici. Ponúknem vám niečo, nejakú kávičku, čaj. Dáte si niečo? Zlého policajta. Takže ty nepovieš, áno? Dobre. Počkaj. Klasika, ne? Na šesko vyklopil chlapec. On ty ponožky kúpil na Miletičke, hneď tu kúsok. Od azijskej štetky, čo vlastne je pasák, je človek s hnedými očami, hnilými ďasnami, má cigánsky ťahavý prízvuk a vraj má materské znamienko pod ľavým okom v tvare pyramídy. Tyko je kombinácia. Čo ja tiež nechápem proste, to je najviac. No nevadí, ja si vypočujem pár azijských štetiek, budem pokračovať, si užijeme, ne? Jasné. A uvidíme, jak sa to vyvinie. Uvidíme, no. Drž palce, drž. Okay. Dobre, seru. Prišiel som na to, že Pasák je jeden z najväčších organizátorov nelegálnych wrestlingových zápasov na celom území Slovenska. Odchytil som si ho na ulici a ponúkol mu kšeft, na ktorý sa namotal aj šéf talianskej mafie. Keď všetko vyjde, šéf mafie chytím rovno s mojimi postrčenými ponožkami a vyrieším celý prípad. Nazdar, ty si Arpa Demeter. Jezdík bude čakar ako prečo. Rozbieham nový biznis a chcem predať 12 párov ponožiek. Vernikových ponožiek. A 12, čak to ti nikto nekúpi, ale za 50 by som hneď bral. Čo tak 500? Vieš ich zohnať do týždňa? Zoženiem to do 2 dní. No tak, dobre, sme dohodnutí o týždeň, o takomto čase, o takomto mieste, len o 2 hodiny skôr. Dobre, nech dojde šéf. Čau. Čaute chlapi, díky, že ste došli v cívle. Ideme na toho hajzla mafiána spraviť pastu. A on pôjde, tak je to za chvíľku, ja mu predám ponožky. A 500 párov by tam malo byť, zabavte ho, stretneme sa na stanici. OK? Nej sa schovajte. Dobre, čaute chlapi. To si ty? Máš tu tie ponožky? Áno mám. Máš tu ty peniaze? Si. Radosť s vami obchodovať. Gráci. Ďalší dobre vyriešený prípad. Nič nie je lepšie a silnejšie ako spravodlivosť. Okrem amerického útočného vrtuľníka Apache, používaného z sklonku studenej vojny až po súčasnosť, v službách nahradili ho starší typ AH-1 Cobru. Na krátkych krídlach po bokoch môže nosiť až 16 rakiet AGM-114 Hellfire alebo 76 nariadených rakiet Hydra 70, prípadne ich kombinovať. Stroj má pod nosom nainštalovaný 30 mm kanón M230. Stroj môže operovať vodne i v noci, čo z neho robí nezničiteľnú zbraň.